Ideme sa popýtať ľudí, na aký drink čakajú. Aký drink si dáte? No, toto je video o tom, že Slovenská sporiteľňa rozdala na Pohode údajne 5000 drinkov zadarmo. A to je vlastne dôkaz toho, čo som hovoril predtým, že na Pohodu proste chodia ľudia, ktorí sú ochotní stať 3 hodiny v rade na slnku kvôli tomu, aby dostali pohár vinej. What? A je tam týchto ľudí 5000. Na Pohode je 5000 ľudí, ktorí sú ochotní vystať si radu kvôli pitiu zadarmo. Rozmýšľam buď kofolu alebo vinau. Dáme si 12. Pivo. Samozrejme, že pivo. Pivo. Chcel by som skinny bitch. Mali predstavu, aká veľká rada je, tak ona začína presne tam, jak sú tie výčapy a ide to takto. A až tu je koniec rady. Pretože tento človek tam bude stať 4 hodiny na pitie zadarmo. Ja tomu nedokážem uveriť, že niekto je tak strašne chudobný, že toto sa mu oplatí. Že si podľa nich na úžasnom mieste, na ktorom si proste chcú užiť čo najviac a sú ochotní na tomto úžasnom mieste, na ktorom sú raz za rok, zabiť 2 hodiny za vineu alebo pivo čapované. Pozri sa na tohto gáča. On tu normálne stojí v tej nekonečne dlhej rade kvôli pitiu zadarmo. Pitie stojí euro 50. Ktorá sa stále zväčšuje, ale Pozri sa na tohto. Povedz mi, tento človek, tento na konci tej rady, čo je na tomto človeku very important? Bráško, tento človek je very unimportant. Ale poďme ďalej. Robila sa na Pohode taká súťaž a tento vyhral. Tento vyhral súťaž, že je najmenej homosexuálny účastník Pohody. Všetci ostatní na Pohode sú väčší homosexuáli ako tento. To sú oficiálne fakty.